Práve pohyb je to, čo nás spája. Spolu tvoríme skupinu ľudí s rovnakým záujmom. Freerun sa stal našim životným štýlom a pomáha nám prekonať mnohé životné prekážky. Baví ma vlastne tá sloboda pohybu, to, že sa stále mám v čom zdokonalovať, pretože v tomto športe sa nedá dosiahnuť nejaká úroveň, kedy už nemáte čo nové vymyslieť, čo nové sa naučiť. Stále sa dá posunúť, dá sa vymyslieť niečo nové, nové triky, nové prvky a podobne. Každé ráno máš možnosť zmeniť svoje sny na realitu. Tak vstaneš, alebo budeš ďalej snívať. Máme 2 až 3 krát do týždňa telocvičňu, plus občas zajdeme do gymnastickej telocvične, buď tu do Prešova, alebo do Košíc. A keď sa dá, tak sa stretávame aj vonku. Aj ty máš šancu uskutočniť svoj sen a je na tebe, ako ju využiješ. Naša skupina pozostáva z chalanov, ktorí sa tej šance chopili. No nezabúdaj, že aj pád či chyba, z ktorej sa poučíš, ťa posúva bližšie k cieľu. Náš cieľ je jasný. A čo ten tvoj? Hlavne by som chcel zanechať, alebo teda by sme chceli zanechať nejakú stopu po sebe. Sme freerunová skupina BOC Crew z Prešova. Ak sme ťa zaujali, nájdeš nás na týchto odkazoch.